dôležité víťazstvo s podporou našich verných fanúšikov, inak by to bolo ako extra komorné prostredie, mimoriadne náročné hrať tu, alebo mimoriadne náročné, aby vyznel ten fotbal úplne inak. Z môjho pohľadu dôležité, že sme neinkasovali z prvej šance supera, dominovali sme prvý polčas zníženou efektivitou, to bolo stále len na rozdiel gólu a ten super žil. Takisto veľmi dobrý vstup do druhého polčasu, dve veľké šance. Záver bol síce dramatický, pretože super nemá čo strátiť a riskoval, ale chalani udržali čisté konto, uhrali to na nulu vzadu, čo je potešiteľné. Strelili ten jeden podstatný rozdielový gól, preto víťazstvo si vážime. Nerodilo sa jednoducho, ale je mimoriadne cenné. Samo tak najtesnejšia výhra 1-0 nad Prešovom. Zdá sa ale najdôležitejšie, že bolo, že sme prečkali možno ten úvod bez nejakej gólovej újmy. Tak od úvodu to bol taký opatrný zápas, si myslím. Prešov si dával veľký pozor na defenzívu, ale my sme mali loptu na kopačkách, si myslím, stále. A prakticky sme udreli z prvej takej vážnejšej šance, sa mi podarilo strieť gól, za čo som nesmierne vďačný a myslím si, že tam bolo ešte niekoľko situácií, ale brankár ich podržal, si myslím, že podal veľmi dobrý výkon. A škoda toho, že sme nepridali ten druhý gól, ale našťastie sme ani neinkasovali a to je dôležité. Práve ty si mal možno na konci toho prvého polčasu gól na kopačke, možno taký rozhodujúci, ktorý by nás upokojil? Áno, bol by to gól do šatne prakticky a snažil som sa to trafiť do protismeru brankára, ale nechal tam nohu. A ako som hovoril, mali sme tam ešte pár situácií v druhom polčase, kde sme tiež nezvládli strelecky, ale našťastie sme nedostali ten gól a to je dôležité. Napriek tomu asi náročný zápas, či už pre teba skákať tam s dvojmetrovými obrancami, alebo pre našich obrancov skákať tam s dvojmetrovým útočníkom? Tak bol to veľmi súbojový zápas, si myslím, aj naši obranci tam mali veľmi toho veľa a my vpredu takisto, ale aj v strede ihriska, takže myslím, že to bol veľmi, veľmi náročný zápas a o toto viac chutí. Anglický týždeň s výsledkami 3-0, 2-0, 1-0, asi výborné, že 3 čisté konta po sebe, aj keď ty si útočník. Tak je to dobré aj pre nás, keď nedostaneme gól, máme väčšiu istotu na kopačkách a väčší kľud ide zozadu, čo si myslím, že je dôležité. A tie víťazstva nás, myslím, len môžu nakopnúť a posunúť ďalej, aj či v tabuľke, ale aj na ihrisku, takže myslím si, že to bude len dobré. Keď spomínaš tú tabuľku, tak nenápadne, potichu sa štveráme smerom nahoru, sme na 3. mieste. Tak my sa to nesnažíme nejak riešiť a aj s trénerom si hovoríme, že dôležité je, aby sme podávali také výkony ako doteraz a myslím si, že tie úspechy a tie výsledky sa dostavia same.